najhoršia časť schudnutia je teraz. Ako som mala schudnutých prvých 13 kg, to išlo ani neviem ako. Fakt, naozaj, to proste som mala deficit, cvičila som, išlo to, ani som nevedela, ako to ide. Teraz, ako som na tej takej svojej váhe, na ktorej nemusím proste vždy dodržiavať tú stravu a môžem si dovoliť proste cvičiť každý deň. Teraz som sa rozhodla, že chcem ísť s ňou dole. No a presne, keď to chcem urobiť nejakým štýlom zdravo, tak to je proste tak náročné. Ale o tom nikto nehovorí. Proste vždy sa hovorí, že deficit a to je všetko pekné, to je veľká pravda. Ale keď už idete z chudého na chudšieho, také problémy by som chcela mať, tak maj, chudni. Mne momentálne, čo najviac pomáha na taký akože food noise, že rozmýšľať na jedlom, alebo proste mať v kuse pocit, že chcem papať, sú jablka. Denne zjem možno, čo ja viem, kokos, 4-5 jablk. Dobre, dajme tomu priemer 3, lebo niekedy zjem 2, niekedy zjem 5, takže 3. Ja som niekde videla, že ak máš hlad, daj si jablko a keď stále potom si hladný, tak až tak si daj jedlo, hej? Že to zistíš naozaj, či si hladný. Toto teraz praktikujem. Dajte mi, že 90% času fakt nie som hladná. Len proste čujem zvuk jedla v hlave. Ja som teraz schudla, čo sa akože fakt, že snažím, som v deficite, čo som vám aj to tu povedala, nejaké 2 kg. Že áno, ide to pomaly, lebo idem zdravo a podobne. Išlo to proste ľahšie, teraz si fakt musím dávať bacha. Musíš dávať bacha.